Čauko, to je Ridy a vítajte pri 4. dieli Let's Play na Skyrim. Takže začneme. S nimi sme sa už stretli. Čo v prvom diele dokonca. No minulo sme skončili v Riftene, to bol taký trochu diel na odreagovanie a dosť dlhší. A dneska by som chcel pokračovať v tom najhlavnejšom príbehu, ako ja volám. No, čo sa deje? A dobre. Before we continue, I want to make one thing perfectly clear. If you play by the rules, you walk away rich. You break the rules and you lose your share. No debates, no discussions. Do what we say when we say. Opa. Ale to Do I nepráznici. make myself clear? Jasné. Good, then I think it's time we put your expertise to the no. test. Tak budeme robiť. Wait a moment. You're not talking about Golden Glow, are you? Even our little Vex couldn't get in. You claim this recruit possesses an aptitude for our line of work, so let him prove it. A poďme pozbierať, čo to Golden Glow strel ten Estate is zadu. critically important to one of our largest clients. However, the owner has suddenly decided to take matters into his own hands and shut us out. He needs to be taught a lesson. Brynjolf will provide you with the details. Mercer, aren't you forgetting something? Yes. Since Brynjolf assures me you'll be nothing but a benefit to us, then you're in. Welcome to the Thieves Guild. No, a už je to oficiálne. Welcome to the family, lad. I'm expecting you to make us a lot of coin. So don't disappoint. Simple. Do as you're told. You should talk with Delvin Mallory and Vex. They know their... Oh, and talk to Tanelia in the Flagon. She'll set you up with your new armor. Golden Glow Estate is a bee farm. They raise the wretched little things for honey. It's owned by some Super. smart... Oh, We need you to teach him a lesson by burning down 3 of the estate's hives and clearing out the safe in the... A, to nebudeme The robiť asi. catch is that important client Mercer mentioned would be furious if you did. Aye. The last thing we want to be doing is crossing our clients. No však oni oplatené. S ňou urobiť. Maven prefers that Arangoth remain. The guild has a lot riding on this. Don't make me look foolish by mucking it up. Golden Glow Estate brought in and out of the clear blue. So we send in Vex and find out he's hired a bunch of mercenaries. Aye. Arangoth sent the city guard Fúha. pack. In fact, Tak tam nejdeme. Vex barely made it out of there alive. You should talk to her about it before you go. No, ja si You podpoviem. watch yourself on that island. Those Á, mercenaries super, už don't máme take skratku. Come here a second. Čo potrebuješ? Silty? A lot of people are beginning to get impressed with you here, me included. Just wanted to let you know. Toto strieľajú. No pekná zásada. Chlapci, jak máte menej šipov teraz? Poďme na to. Takže ako rol ten čarodejník z Belého priesmyku, dostaneme sa do tej mohyly z tej dedinky Voražov? Neviem to povedať nikdy. Tomu hovorím Vožežov alebo nejak tak divne. No tu máme žalm Sviatosti temného bratstva, to sú vlastne najmní vrahovia. Keď sa budeme môcť neskôr aj pridať, ale neviem ešte, či sa mi to bude zrovna chcieť robiť, je to dosť dlhá. Respektíve je to dosť dlhý súbor misií, tak. No poďme. Super. Reťaz. Čup.
že idú z hrobu. Rýchlo teraz si pozrieme úlohy. Dole. Toto. Mapa. TM-kom a ideme odtiaľto. Ja ešte som si spomenul, že vlastne ten obchodník, no toho sme ešte nestretli, ale keď sme prišli prvýkrát do tej dedinky, tak sme tam stretli jednu, ktorá vravela, že ukradli niečo obchodníkovi. A vlastne to súvisí aj s touto misiou, takže ideme sa na to spýtať a on nám potom dá aj odmenu za to, myslím, keď mu to donesieme. No, konečne. Som tu, teraz neviem, či v prvom, či v druhom dome. V tomto väčšom asi. No, tu je to. No tu by mal bývať. Well, one of us has to do something. Yeah, well, I don't know what you overheard, but the Riverwood trader... yeah, we did have a bit of an ornament. Solid gold in the shape of a... You could? I've got some coin coming in from my last shipment. Dobre. It's yours if you bring my claw back. Tak biežíme. Pridám si to do úloh. Fúha, to teraz nepotrebujeme. Á, tu je to. No, je to tam isto. Dáme si šprint. Dobre, rýchlo. Vlastne to už asi ono, tá mohyla, to nie je tak ďaleko. Hop. A to dáme nejaký. Čo je? Aha. A tady to nevidím. To bolo okolo stromu, že? Toto už vyzerá nádejnejšie. Poď hore. Dobre. To je taký trik v Skyrime, že keď vám to nejde už hore vyššie, tak skáčete už iba. Vlastne niekedy ho to posunil. Kto to povedal? Niekto to povedal, že ja som sem prísť, či čo to? Si luk. Čo? Fíha. Ó, super. To je fajnová. Kto si? Yeah. Som ho netrafil? Ťažko je lehko. Si doberieme. On bol... Čo za hybrida? Čo on na sebe ja? Aha, nemám dôstojníkov. A už mám celkom dosť šípov. Tak sa zoberieme aj toto. To nechám
Nechápem, prečo to niekedy to vypína. Aha, toto je sekera. Či tu máme záchladku? Či to nebolo dobre? Je to poznám. I get so lonely out here. Ale máš tu dobré veci. Super, alchymia. Čo tu máš ešte? Nevidím ma, tak si požičam niečo. Fuj. To zberám všetko. Čo? Nezobral som to? No, tak. Tak, keď chcete vedieť, tak... I get so lonely out here. Minule som tak... omylom, keď som to hral prvýkrát, sa k nej dostal a zistil som, že ona je vlastne nejaká čarodejnica, či čo to. A to som to nejak blbo. Čo ste tam hrali? Kade? Chceme sa na AP, či to nie je niekde? Aha, tam máme sklep. Neviem, skúsime to prejsť okolo. Dúfam, že sa aspoň dostane za tú pol hodinku do toho. Ja schováme zbraň. Skoč! Takto bokom to nepôjde? Ja už vážne neviem. Taký zvyknutý sa vportovať čade. Skúšame. Hop, hop, hop. Skoč. Tak to nepôjde. Au. A. Fúha. No vyskúšame to späť, toto už sme ďaleko. Blížko. What does the fox say? A tu máte odpoveď. Dosť divný zvuk. To iba ja dokážem takto blúdiť. Akože keď tu bude nejaké schodisko, tak ja neviem, čo spravím. Len... Tu je cesta. Toto nemyslíte vážne. To nie je možné. Dobre, poďme na to. Stavím sa s vami o všetky drobné, že tu niekto bude. A tých drobných mám dosť, to mi verte. Ideme sem. No, pozrieme sa, či je niekto tu. Never should have come here. Kaid! Uha. Úroveň. Čo máš pri sebe? To si poberieme. Co je toto? Sekery sú pomalé moc. Vlastne ešte viac. To... Také majú zľadko do zlata. Tu bol kde? Aha, tu si. Zaujímavé, ja bijem sezónu. Čo je to? Hotovo. Čup.
Čo si dač? Mám. Takú ťažkú to nepotrebujem, ešte odsal. O? No, 13, to si môžete nechať. Čo je tu? Jaj, mal nejakú party s pitím. To tu už nič není? Truhla. No, oplatí sa chodiť. Tak toto bol oný jackpot. Teraz dole. To sa ide rýchlejšie. Stena. Toto nejdem zaskakať pre istotu. Tak toto už môžeme. Aj som videl jak. Preto vždy prehľadávajte veže, lebo takéto niečo. To bolo nakoniec stade? Asi to bude tade. No bež. Fyzičko, nemáš moc dobrú pri mne. No to je rieka asi, alebo čo? Ja už nemám šajnu, kade tam mám ísť. Sa úplne zabudnem, lebo to je jedna z prvých misií. A keď to hráte, tak si to hľadá znovu. Škoda, že mám také jedno kúzlo, to je super úplne, že vám ukazuje, kade máte ísť. Dosť to čerpá manu pri mne. Dobre. Tak, teraz ideme na lok. Blížiť. No to si uložím radšej. A pozice. Tak, uložené. Pokračujeme. No poď. Tak keď už tu boli predtým banditi, tak by to mali byť aj teraz. No, už ma vidia. To bolo dobré. Nebež! Are you prepared to die? Šíp v hlave bojuje. Nebež. To je blb. Vedla? To myslíš vážne? To ešte sa schová. Kašľu na teba. Na to. Ne, ibaž ti to. To by mi nepomohlo. Oni sú najlepšie, tí lukostrovci nič presne nemajú. To som nechcel dobrať, nevadí už. To máme, môžeme to potom vyhodiť, predať.
No až na to, že to prelezlo cez celkom dobre. Tak, nekotulaj sa. Ametist, super. Ináč je to taký trik, že keď niekde ukradnete vec, tak ju nemôžete síce predať, ale keď je to nejaký šperk, tak je vlastne nejaká hlavná cesta. No, tak vlastne ten šperk môžete s nejakým striebrom, keď máte, tak môžete z toho spraviť nejaký náhrdelník a tak, a to už je, to vlastne zlegalizujete vtedy. Tak, a sme tu. Dobre. Tak uvidíme, jak ďaleko stihnem dnes prejsť. Dosť dlho som to hľadal. No, to je tak, keď nechodíte po ceste, nájdete všetko iné, len to, čo nepotrebujete. Len nie to, čo potrebujete, tak. No, mohli by sme si aj novú úroveň pozrieť. Kto vydržal, lebo strašne pomaly, keď šprintujeme. Teda, krátko šprintujem. Jeda, čo robíš, Solko? Ne, to sa budem musieť nejak riešiť. To tak dlho načítava. Super. Tak pozrieme sa na to. A vydrže potvrdiť. Ne, tak sa niečo nie. Ne! Čo je? Kohož tu nie, krytie nie. Nočný boj na tom dobre. Pozrieme sa, čo máme tu. Čermíš. Fajn, máme. Super. Čo, môžeme dať druhý? Máme proste válečníka, to je čo? Ne, ešte nie. To som nechcel. Takto. Dajte si to, čo nepotrebujeme. Tak si ide späť. Aha, takto. To lukostrela, čo tu máme. Dáme si toto. Taký všeobecný. Fajn. A vidím to dosť mŕtvo. Na to, no. Len hrobke síce. Tak toto môžeme niečo. Ale bandita. Fúha. Ako počujem. Tak v diálke. Ale nepostaviť sa, dáme si luk. Už máme 3. Počkajte, ale my máme císarský. No dobre, tak. No, to si dáme aj do obľúbených. Tak to vyradíme. Dobre, to je prekladač hovoria. Time to end this little game. Strel? Dobre. To je opäť výsledok. No tak, aj to tak. Odpočívaš, chlapče. Asi ťažký deň, čo? Jak sa tvári. Môže sa mŕtvo tváriť. Asi ešte máme tu trochu prievan. Čau. Rezeň! To zoberieme seker. Som nezobral, čo? Nezobral. Môžeme zobrať. Však ešte nemáme veľa vecí. To som kde zastrelil. Tak to bude pekné rany. To na začiatku sa oplatí bojovať s lukami. Tak poďme na to. Ale oplatí sa bojovať s lukami oproti tým vlastne lukostrelcom, pretože tam sa vám tie šipy vrátia. Ale čo? Pozrime sa. Nechaj. Tam vyzerám, keby to bolo ani. Dobre, no toto už nepotrebujeme. Vyzerá to, že tu budú tí pavúci.
keď sme našli také dobré veci, musíme si to uložiť. To je všetko. Pridáme. Aha, to ty? No, zaujímavé, jak sa dostal, čo ho zjedol? Ešte to nemohlo byť pekné. Čo je tu? To nie je nič. No pokiaľ vidím, sa blížime k tomu zlodejovi. Opa, to je prázdne. A pri tom zlodejovi si pamätám, že prvýkrát keď som to hral, tak som ho nechal bežať. A pritom on sa mi snažil potom ujsť a dosť dlho som ho chytal. Neviem, či som si to dokonca potom nenačítal znovu, aby som ho mohol doradiť. Takže tu pôjdeme rovno na ňo. Fíha, ale že to také desí je, že tu nechce niť. Dobre. To som sa preriekol. Tak. Dobre, což nebolo. Time to end this little game. Do keľu vedľa. No, vyber si rýchlo. Aha, to je úplnejšie. To sa bráni faklou? Ty vrďo. Jak ho dojď, a jak sa položil, aký vyšiel spať. Je to železom. Sa strašne, co tým zabíš, motýly. To by mali byť čipy na zemi. No dobre, to už nenájdem. Uložiť. Základné pravidlo Skyrimu, podajte si to. Celkom často. Tu asi nikto nebude. Čo tam je? Aha, had. Delfín. A had. Tak vyskúšame. A dobre. Použiť. Had. Delfín. Tak, had. Si je to ono. Ja odtiaľ som prišiel. Tu hore. Pozrieme sa. Tu môžu vždycky nejaké tie truhličky. Á, vidím len tvár. Dobre, že som ešte nemusel použiť. To je taký pomaly. Hop. Tak a teraz potiahaj zápálku. Spravilo to niečo? Au, au. Co tam zlázla? Tak to bude asi had delfín. No, dúfam, že som teraz nepomýlil. Aha, dobre. Tak bolo. No a uhádal som zvieratka, to je základ. Ja, tu sú psíci. No, psíci. To si bereme. To je prázdne. Truhlička. Všetko. Opa, som nechcel. A, to pozrite, máme do zlata. Zlodej. Super. To už nepotrebujeme tým pádom. Kolektor by som tu nechal. Čo som tu taký neporiadny? Čekaj rýchlo, kde si? A tu si. Skáče tu.
Desi, keď mi to tak seka. Aha, dobre. A tento. Oni tak strašne divne zneli. A dobre, tak skúsim ešte získať ten spár zlatý. Či čo je to? Fíha, čo je to? Dobre, už je to blízučko. Is someone coming? Is that you, Haknir? Bjorn? Soling? I know I ran ahead of you, but I need help. Luk, to je pavúk. Musí tu byť. Tam je to. Aha, tu je. Get it away from me! Get it away! Don't let it get me! On je besný. Nechaj ma. Keep it away from me! Neprejdeš. Zoberme rýchlo do magie a ideme na plamenie. Tu je to. Čenie. Do obidvoch rúk. Čo bude? Do charčíka. Get it away from me! Get it away! Keep it away from me! Dobre, už skoro hotví. Dorazí mana. Dobre. Nazad. Všetko. Dobre, toto budú nejaké prísedy. Či? Alebo nie? Dobre, aspoň že tak. Aj ruku. Figurná je, je tam niečo. Toto tu je. Aj toto tu je. Fúha. Fakt z pavučín? Uj, nechutné. Tu bol nejaký človek. A dokonca aj toto. Vyschla mŕtvola. Pozrieme sa, čo skladuje. You, over here. Bitý. You did it. You killed it. Now cut me down before anything else. Yes, the claw. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Does it look like I can move? You have to cut me down first. Dobre, takže jak som povedal, zomreš, chlapče. It's coming loose. I can feel it. Never should have come, you fool. Hneď povedal, ty naivko. Ale taký naivný som nebol. Takže... Máme zlatý spár. A tu by som to pre dneska ukončil. Už to bolo dosť dlhé. Práve nám vyhodil novú úlohu. Takže dostali sme zlatý spár. A budeme v ďalšom dieli pokračovať ďalej do mohyly. Takže... Majte sa.